Takže čo vás ľudia, moje meno je Vladazamen a vítajte u dnešného videa. Dneska je to menší špeciálik, chystám pre vás 3 veci a v tomto videu sa budú vlastne nachádzať tieto všetky 3 veci. A to je vlog, Chubby Bunny Challenge a faily a koment. Takže vítam Bibi! Yeah. Takže pripravil som si tú Bibu, aby som ju spolupracovala v tomto videu a budeme vlastne všetko spolu točiť. Takže tu máme nachystanú misku. Bude to Chubby Bunny. Marshmallow. Inak on to má rád a ja to nemám rada. Ale máme 2, pretože jeden som ešte cháloval cestou domov. A ty nedávajte do misku, ja potom do toho budem krcať. Kdyby niečo, takýto exkluzív, kompozit, Áno, len za flexibit. len za 3 eurá na jarmoku, takže. Čo to je? Jak sa to je? Lavor nám bude spolupracovať. Presne. Ujo Lavor. No. Počkaj, ešte si jedno dám. Ináč to není to, s čím budeme robiť Chubby Bunny Challenge. Tu je ešte neotvorený. Takže, poďeš? Do tý. Otvárame. Otvárame prvý balíček. Fanfári. Iba s prvým budeme hrať. Nevadí. Fanfári aj tak. No. Ešte predtým, ako to nasypem a začneme ten challenge robiť, Dožuj. tak vlastne v čom je pointa tohto challenge? Takže jedná sa o takéto marshmallowny, ktorú iba vysypala. A jedná sa, kto si do huby nacpe viac týchto marshmallownov a povie Chubby Bunny. Inak môžete si teraz stopnúť video a napísať do komentu, kto to bude. On to bude tak. Ale čo? Že kto si dá viac a koľko môže. Jaj! A pustíme sa rovno do toho, takže prvý. Chubby Bunny. Považ sa to jesť. Ja sa budem smiať. Rýchlo, nemám na to. Chubby Bunny. Druhý, hej? Chubby Bunny. Ja to úplne nakodím. A jesť. Chubby Bunny. Pri druhom. Chubby Bunny. Kam to dám? Do druhej miestnosti. Chubby Bunny. Tak si to daj do úst. Čiže to je štvrtý. Ty máš koľký? Tretí. No. Chubby Bunny. Zrozumí to. Chubby Bunny. Ešte raz. Aha. Chubby Bunny. No dobre. Ja sa to... Nie, že mi to sliny budeš vypúšťať na postel. Toto je 5. hej. Chubby Bunny. Dobre, Ešte raz. Chubby Bunny. ja mám koň. Daj to tam. Nechcete to vidieť. 4. A 4 a ja... Sled. OK, takže challenge je za nami. Mne ešte ostalo toľko to marshmallowov na dneska je šok. Tu mi jeden hneď vypadol. A marshmallow mám dneska akurát takto. A úplne môžete to skúsiť doma, ja som si myslela, že to bude ľahšie, lebo oni to tam tak ľahko to tam tak napchajú normálne, že im to ľahko ide a majú iba takéto, ako ja mám teraz ústa. Ja som bacuriata, takže je to dobre vidno.
A normálne dal som si jeden a to ako škráklo. Myslel som si, že dám iba jeden, možno dva. Dal som 3, som dobre. Či 4? Ja som dal 4. 4? Ja som dal 4. OK, takže druhá časť tohto videa je vlog. Takže celý týždeň sme sa dohadovali, kedy už príde táto osobnosť a kedy natočíme vlog. A ona, každý deň som sa proste pri Skinkrách spýtal, kedy natočíme také video spolu. A ona, ja som musím učiť tu a to a furt sa na to čo vyhovorilo. Ale tak ja sa musím učiť, ty sa neučíš. Či? Áno. Tak nie. Fuj. OK, takže preto sme sa vlastne dohodli. No v podstate ja som mohla aj včera, ale mala som službu. No. Keďže sme sa nemali toho až tak veľa učiť. Ja Keďže som sa- štvrtok, piatok, retro deň, všetko sme sa Ja nikdy. som sa neučil. Teda ty sa nikdy neučíš. Ale som sa na tieto dva Ty sa učíš? bohužiaľ áno. OK, takže toto bol dôvod, prečo je tu. A cez víkend nám to takto nevychádza. Teda aspoň mne. Neviem či je, ale mne hej. Teda nie. OK, takže druhá téma je Ten vlog. Ten točíme. vlog, ale ja mám zadrbané celé prsty od toho marshmallowu. Táto pevná linka funguje? Táto pevná linka funguje? Som spátky. O čom vlastne tento vlog bude? Tento vlog je hlavne preto v tomto videu, lebo tu Bibi točí vlogy, tak preto som dal aj ten vlog, aby sme mali dačo aj z Bibinej tvorby v tomto videu, pretože ja robím úplne odlišné veci. Hej, on to vás tak nabitejšie, ja to mám tak flegmaticky. Povedz mi to po slovensky. Že ja mám také nudnejšie videá. Ja to berem tak v pohodičke, že pohoda, klídek a tabak. Či paga. Pagáč. Dobre, takže ja mám trošku možno troška. Takže ja mám trošku odlišné videá. No sú to furt kávy, Aby bani. takou radosťou k vám, lebo vás mám rád, okrem jednej osoby a tá je Paťo. Čau, Paťo. nasrať. Dobre, takže Biba prišla na to, že stratila mobil. Asi 50/50. A pomaličky sa dostávame k záveru tohto videa a to sú faily a komenty. A vlastne je to double comment. I am and you are. Faily a komenty. Double comment. OK, takže sa vraciame. Toto je posledná tretia časť. A sú tu vlastne faily, koment. A prvý fail je... OK, takže prvý fail, tam je bitka. A mám pre vás jedno upozornenie. Je to byt. Takže deti do 15 rokov nemôžu, ale ideme kopírovať Peťa. Ak ti to maminka dovolí, tak môžeš. Ale my sami nemáme 15. Prvá ukážka. Takže títo chlapci si to asi rozdali na plavárni. Videl som tam taký vyrovnaný súboj Kde sa hádzali všetci do vody. a bolo to také prirodzené. Moci neklátili do hlavy, ale iba tak, pekne. Do Šup do bazéna. A do tela. Aj do tela, ale do tváre to tam moc nebolo. Iba taký bodok, keď bude mať jeden. No, Iba. takže teraz si pustíme
menšiu reklamu. A ešte k tomu v tej reklame bude krásna melódia. Takže, ženy a muži, vy si hovoríte, že nemáte a neviete nájsť v žiadnom obchodnom centre alebo na nejakom internetovom e-shope nejakú vhodnú, flexibilnú, ohybnú klávesnicu, Ktorá sa zmestí do hociakého priestoru. tak máme ju presne tu. Je to samotná Flexi klávesa. Môžete ju cápať koľko len chcete. Nerozpadne sa. Ako vidíte, na flexibilné klávesy dá sa hociako takto požvachliť. Takže vlastne môžete byť aj na záchode a pritom môžete byť aj na notebooku, že budete mať takto na kolenách klávesnicu aj notebook a môžete takto hrať. No, aj to na hovno. Je to na hovno, celé na hry to není to. A to je jedna nevýhoda. A vlastne má to USB port, ktorý vlastne strčíte do USB portu. Teda do USB tej dierky. Môžete pozrieť, lebo sa to takto tlačí. No, Celé je to govoré, není to až tak. ale vlastne Ale je to reklama. tá cena je Ching Jong Ding Dong nice, very nice Môže a povedať lacná. Povedz nám cenu. Takže cena. Takže milí diváci, táto klávesnica nestojí ani 100 €, ani 50 €, ale pouhých 49,99 €. Nevadí. Takže toto Emilka nám povedala, koľko to stálo a vychutnajte si po tejto kratučkej reklame Ktorá bude mať 3 hodiny. ďalšiu časť failov a komentov. Ďakujeme a dovidenia u ďalšej reklamy. OK, takže vítajte u poslednej časti tohto videa a to je faily a komenty. Takže vítame vás späť po reklame. Ďalej na program máme úžasného chlapika, ktorý ovláda Kung Pao Jinčicu a predvedie ho na svojej asi priateľke alebo kamoške alebo čo to je. Takže Aj keď na prvý dojem sa zdá, že úplne škodí, ale veď sa pozrite sami. Takže druhá ukážka. Dúfam, že sa vám ukážka páčila. Aj ja viem, aj ja som toto videl. A pripadalo mi to také, že hodina žena. Dostávame sa k tretiemu failu a to je Tarzan, motherfucker. Ženskom verzum. OK. Motherfucker. OK, takže tretí fail je to vlastne také, ako vám to poviem. Je to vlastne ženský Tarzan. Vlastne v tom videu, v tom faili pôsobí žena. Ja viem, asi si kúkala v detstve veľakrát Tarzana, tak si to chcela vyskúšať, ale nemôže všetkému veriť. To bola rozprávka, animovaná. Daj ho preč. Slnka. Biologická. Dobre, takže no. Tretia ukážka. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite zanechať like. Aj to. A ak ste na mojom channeli noví, dajte kľudne aj odber. A môžete dať odber aj mne, ako mne to nebude vôbec vadiť. Jej channel bude v popisku. V popiske tam si kliknete na V, I, A, C. Ak sa ti to normálne neukáže, chápeš to? Ak sa ti to normálne neukáže tak si musíš dať V, I, A, C a tam máš môj channel. Tam sa kúkni a tam mám jeden, dva a ja tu informáciu. Jo. Ak sa vám toto video tak páčilo, že si s ním musíte podeliť s druhými, tak sa s ním ľudí podielte na sociálnych stránkach. A dajte si goldu, baby! A dajte si goldu
Fenix. Alebo aj sliek. OK, Čo takže... aj sliepka? Slieťa. Jaj. Takže čabas! Ja neviem, či ja hnem.